14. júl so svätým Pátrom Piom. Neprechovávaj nedôveru voči Božej prozreteľnosti, dôveruj Bohu, zver sa do jeho rúk, dovoľ mu, aby sa o teba postaral a žij v pokoji, lebo s ním nikdy neupadneš do zmetku. Veľmi dobre viem, aká ťažká je tvoja skúška, aký tvrdý tvoj boj, ale viem aj to, že vo svojom čase zožneš hojné ovocie svojho duchovného zápasu. Koruna slávy, ktorá sa ti pripravuje, je taká vznešená, že ďaleko presahuje všetko ľudské chápanie. Myslí si o mne, čo chceš, no ja od teba chcem, aby si v čase rastúcej intenzity svojich skúšok rástla v odovzdanosti a dôvere v Boha, čoraz hlbšie sa vnáraj do pokory a dobrorečenia Pánovi, ktorému sa v jeho dobrote zapáčilo navštíviť ťa súžením, aby ťa pripravil na vbudovanie do hradieb nebeského Jeruzalema. List z 10. apríla 1915, adresovaný Rafaeline Cerasovej, korespondencia Zväzok 2, strana 393. Amen.